Ja som ho tam tak vsúvala postupne, že najprv to bola ruka. Ruka a pak pták. Áno. Takže vy jste se brali, až když si... Už mala. Už měla svoji broskvičku na OnlyFans venku, tak jste si řekli, jo, tak se vezmeme. Ahoj, vážení diváci našeho pořadu Herna. Já tady dneska mám Inket Dory, Péťulku, která je hvězda platformy OnlyFans především. Je to tak, že jo? Ďakujem, asi áno. Je to OnlyFans, můžete ji taky znát i z Clash of the Stars. Určitě na Slovensku si působila i v různých show, viď? Kokos, podľa mňa ani nie. Ani nie, tak to přijde. Možno tak to přijde. Ja sa pchám teď sem to k vám. přijde, teď jsme ti to tady odstartovali. Takže od zítra televize Joj a podobně se ti nezastaví telefon, jo. No tak Peťko, já se ti přiznám, že jsem totálně nepolíbená tady touhle sférou. Byť často se setkávám s tím, že mi tam lidi hodí nějaký jako komentář, ty už bys měla dělat prostě OnlyFans, tak nikdy jsem tady nesměřovala k tomuhle. I když je pravda, že jsem hodněkrát v životě dala na internet nějakou blbinu, za kterou bych možná měla dostat zaplaceno, ale s věkem jsem si vlastně jako uvědomila, že asi tady budu moderovat v herně a budu se držet toho zlatého křesla a ty prsa zůstanou schované. A chci se tě zeptat, jak to teda je? Ty působíš, vlastně tě to živí. Živí tě to asi docela dobře, když vidím, jakým jezdíš autem a jakou máš doma hezkou kuchyň a všechno, když tě sleduju. Tak jaký je den holčiny, co si přivydělává na OnlyFans? Mňa sa strašne veľa ľudí vždy pýta, že aký je ten deň, alebo teda vo väčšine tých rozhovorov každý chce vedieť, aký je ten deň. Ja sa vždy snažím byť taká sofistikovaná, že áno, mám v tom harmonogram, zobudíš sa, spravíš toto a tak ďalej, ale teda ja mám tie dni veľmi chaotické a každý je iný. Takže raz tú rutinu nájdem po tých rokoch, raz to príde, zatiaľ nie je. Ale každý je iný a to ma na tom aj baví, že vlastne si ten deň spravíš úplne po svojom, ako len chceš. A keď proste nechceš pracovať, tak nemusíš. Trošku je na tom pravdy, ale teda nemusíš. Ale ja mám tie dni buď také, že si natočím veci na Instagram, na TikTok, na Twitter, na všetky tieto sociálne siete, ktoré existujú. Ty máš i Twitter, jo? Ja mám všetko, čo existuje. Aha, všetko. Dobré. Aj Twitter, vysílať tak aj na Reddit, všech aj sítích. všetko. Áno, no to je v podstate taký ten, ako keby najhoršia tá časť toho, že sa musíš promovať úplne všade a to zaberá strašne veľa času, kým to vytvoríš, upravíš a potom to hodiny rozhadzuješ medzi všetky tie sociálne siete. Ale teda každý ten deň je iný a potom po obede a večere trávim písaním si s chlapcami. Počkej, oni mají až takový servis. Oni z toho prostě jako kdyby žijou. Áno. Pro kolik chlapů ty jsi žena, teda? Hodne. Aspoň stovky, tisíce? Tisíce? Ne, to nemůžeš dávat. Akože počkaj, mne nenapíše každý jeden človek, ktorý ma sleduje. A niektorí sú tam takí, že si platila mesačné predplatné a netuším, že tam sú vôbec nič. Párkrát mi lajkujú fotku alebo niečo. Potom sú tam takí, ktorí si potichučky kupujú proste content, zaplatia si za to, ale nenapíšu mi. A potom sú tam takí, ktorí si so mnou píšu denne a to sú pár stoviek ľudí. Ty brďo. Co divím, že mi třeba odepisuješ, když ti píšu někdy, jak se máš. No, akože OnlyFans, podľa mňa, keď niekto chce odo mňa, že najrýchlejšiu odpoveď, tak je to OnlyFans. Lebo ja mám, že keby som ti ukázala upozornenia, tak môj muž z toho šalie. Ja tam mám také červené číselka, že dovidenia. Ja na správy, na WhatsApp, na telefonáty vôbec neodpisujem. Ja to nezvládam, ani nedvíham telefóny. Na Instagrame mám strašne veľa neodpísaných správ, takže keď som niekomu neodpísala, pardon. Čiže ja sa fakt, že tým správam venujem, tam mňa to tam vyšťaví a ja už potom nechcem komunikovať s reálnymi ľuďmi. Jasně, no, to chápu. Ale tak z druhé strany ti to vydělává. Áno, ono je to zábava. Ono je to zábava. To je nejlepší, když si vyděláváš zábavou. No. Přibližme teda tu představu toho tvého obsahu. A ty máš v plánu vždycky něco nafotit. Tam předpokládám, že ty fotky začínají nějak oblečené, nebo
a jde se s tím Áno, presne. prádlem do prádelny. Áno. Takže se prostě na těch fotkách postupně svlékáš a pak je tam teda to, že se někdo k tobě přidá třeba i? Môže, nemusí. Áno. Může, nemusí. A když se ten člověk k tobě nepřidá, tak ty si vystačíš sama? Áno. Alebo s nejakým pomocným kamošom. S nějakým pomocným kámošem, jo? Dobře, dobře. Bude to teda, aby jsme byli slušní, Áno. pomocný kamarád ve tvaru třeba banánu, Napríklad. například. Uhorky, Lilky. baklaža, áno, to je lilek. Ježišmaria. To už sme veľmi To obrazne, už sme ale veľmi teda obrazne. sú to rôzni kamaráti. Jsou to různí kamarádi a jsou to muži teda. A nebo někdy si vezmeš na pomoc i jako nějakou ženu, jakože spolupráce? Vieš čo, rozmýšľala som veľakrát, fotila som s dievčatami, čo mám známe, s ktorými som v kontakte doteraz, že sa mi s nimi dobre spolupracovalo. A rozmýšľala som, že už či namočím prštek aj do týchto kolaborácií, ale stále sa k tomu nejak neviem. Stále sa k tomu neviem nejako odhodlať. Doslova namočíš pršček. Áno. Ty vole. Hej. Stále sa k tomu, ani nie, že neviem odhodlať, ale proste neviem sa, tým, že som naozaj nie úplne najlepšia v tom time managemente a odpisovaní ľuďom a dohadovaní si termínov a podobných vecí, to s tebou mám šťastie. Tak, Já si umím lidi chytit, když chci. Presne tak. Tak sa mi to ťažko organizuje, čiže to, čo mám doma, sa mi používa najjednoduchšie. Jasně. ale teda možno to príde. Už by to malo prísť po tých rokoch asi. Takže prostě spolupráce s ženami zatím teda ne. Mám fotky. Máš fotky? Fotky áno, ale akože videa, tak tam som sa ešte nedostala. Když jsi začala vlastně s tím contentem toho OnlyFans, bylo to hned až tak, jako že si ukázala lidem kuchyň? Nie. Ne. Šlo to postupně. S jídlem roste chuť. Presne tak, doslova. Akože ja to hovorím tak, že ja odkedy mám OnlyFans, že som sa stala strašne nudným človekom. A že ten môj život bol pestrejší ako keby predtým a vždy ma všetky tie aktivity bavili. Takže mne to išlo nejak prirodzene, ale teda áno, s jedlom rastla chuť a ja som to začala, že fotky z pláže, bikiny, proste jemne, že aby som si namočila prsty do toho, že čo to vôbec je, ako to funguje, či je niečo možné. To bolo na začiatku, tuším, že pandémie sa mi zdá, že taký veľký boom toho bol. No a potom, jak to pribúdalo a zlepšovalo sa to a ľudia pribúdali, tak som si nejak povedala, že presne. Že ty kalhotky půjdou dolů. Presne tak. Oj. Ja som v tomto strašne súťaživý človek, že ja proste nerobím nič, čo robím vo svojom živote, nerobím len tak, že vyskúšam a Boh vie, čo z toho bude, že ja proste to mám po tatkovi, že musím byť najlepšia vo veciach, alebo som perfekcionista vo všetkých veciach a keď niečo robím, tak už poriadne a že je úplne jedno, aspoň u nás na Slovensku to stále tak je, že je úplne jedno, v akom štádiu ten OnlyFans máš, čo tam postuješ, to nikoho nezaujíma, ale už ťa automaticky nejak zaškatulkujú. Tak keď už som si zaškatulkovala ten život, tak prečo z toho nevytlačiť úplne proste najviac, čo sa dá. Chápu. Tomhle tě respektuju a je to jedna z věcí, proč jsem bojovala s tím, jestli mít, nemít OnlyFans, protože jsem věděla, že prostě už je to jednou škatulka, ale zase obdivuju lidi, co mají ty koule, si to prostě takhle se rozhodnout. No dobrá, takže si jednoho dne vstala z postele, držela si na klíně ten notebook, kde si do té doby měla fotky, dejme tomu mého typu, v plavkách, mokrá, v moři, možná nějaký ramínko ti padalo. A řekla jsi, a dneska půjdu z kůží na trh. Takže si začala svíkat podprsenku. Pak... Ja som začala, ani nie, že svíkať podprsenku, ale ja som tam začala pridávať proste fotky v priehľadnom prádle a také tie, že vidíš, ale vlastne stále si oblečený, aj keď vlastne pro svůj psychický pocit. Áno, a že som tam pridala a vymazala, a to trvalo tak nejak 2 týždňa asi, že som pridala a vymazala a potom som si vlastne k tomu sadla s mužom, že vieš čo, toto takáto vec je, že toto by som chcela, čo si o tom myslíš? A on, že jasné, super, poď, ti pomôžem. A ja, že aha, OK.
dobre. A on vlastne bol ten, ktorý začal, aj doteraz je taký, že mi pomáha a vlastne on píše s tými dievčatami, keď ja som potrebovala, že prosím ťa napíš tejto dohodni fotenie, alebo s fotografmi a podobne. Wow. Dobrá, takže s manželem jste rozjeli biznis. No. Už to byl v té době manžel? Nie. Ne. Snoubenec. Snoubenec. Takže vy jste se brali, až když si... Už mala. Už měla svoji broskvičku na OnlyFans venku, tak jste si řekli, jo, tak se vezmeme. Hej, to je dobrý, to je příběh, to mě baví. To dneska. No, takže manžel teda je tvůj manažer, dá se říct. A on teda není jenom manažer, ne? On je všeličo možné. On má viacero funkcií. Víš, kde ti mířím? On ti i pomáhá s contentem. Áno. Takže drží kameru, pomôcky, ano. Foťák. A drží i sebe. Áno. A má tam někdy tvář, nebo je... Minimálne, akože ja sa snažím, aby nemal. A nie kvôli tomu, že by som akože nejak chránila jeho súkromie, lebo jednak je asi viac potetovaný ako ja, takže sa to proste nedá. A všetci vedia, kto je, keďže sme spolu proste dlho. Jasne. Ale teda snažím sa to fokusovať na mňa, a aby bol ten content o mne, takže jeho orežem čo najviac. Předpokládám, že když ty si ukázala jistá místa, tak tvůj manžel je teda už ukázal na tom tvém OnlyFans taky? Jo. Prišiel postupne, ale áno. Ja som ho tam tak vsúvala postupne, že najprv to bola ruka a tak. Jo. Ruka a pak pták. Áno. Tam nie je moc akože veľký rozdiel, čo viac by som mohla medzi týmito dvoma vecami. Jasně, dobře. Wow, já jsem tady dneska červená, je mi úplně vedro, tady z té naší konverzace. To je z těch světel, ano. Tak a když jsme teda u těch chlapů, tak bych tě chtěla pozvat k nám do FK Viagem v Ústí nad Labem na fotbal do VIPčka. Tady máš ode mě voucher. A kdybys náhodou měla z Bratislavy cestu tady do Ústí, tak se mi určitě ozvi a ráda tě na fotbale u nás přivítám. Ďakujem ti krásne a dojdem za tebou a dojdem sa pozrieť aj na chlapcov a podporiť ich tomu, ak majú 18, aby ma sledovali aj na mojom OnlyFans, že si rozšírim trošičku základňu aj u vás. Tam už jsme fotili kalendář, teď takový celkem hodně pikantní, si myslím, na české poměry. Takže myslím si, že by se ti tam líbilo. Takhle fotbalistický. No, tak fotbalistický. Třeba já tam jsem jenom v Lacláčích na traktorku, bez podprsenky a tak. Takže... Tak tam by se mi líbilo. Jo, tak třeba můžeme pokud nějakou kolaboraci, nějaký kalendář číslo 2. No a tak teďka zpátky od sportovního světa k tomu tvému. Já předpokládám, že OnlyFans holek je v dnešní době strašně moc a může být i nějaká rivalita. Jak to je? Přebíráte si mezi sebou třeba nějaké potenciální, to nejsou klienti, fanoušky? Ťažko povedať. Akože ja to podľa mňa nevnímam, lebo ja sa na to nejak nesústredím, alebo snažím sa, akože tá súťaživosť tam je, ale na svete je tak strašne veľa ľudí, že každý si naozaj v tom poli nájde to svoje dievča, ktoré sa mu najviac páči a vyhovuje mu. A nech už je to na základe hociakých charakteristík, tak každý si tam proste niekoho nájde. Mne sa skôr stáva to, že mi niekto napíše, že u tej sa mi to páčilo viacej, alebo táto mala lacnejšie, alebo takéto veci sa mi stávajú skôr, než nejaká tá rivalita. Určite existuje, ale ja sa snažím do nej nezapájať. Ja keď tak skôr podporím tie dievčatá. Pretože viem, že aspoň tie, s ktorými ja komunikujem, tak si myslím, že sme na takej cca rovnakej úrovni. Takže tam sa podporujeme, napíšeme si, keď niečo proste sa deje, tak si poradíme. Potrebuješ púčiť nejakou pomůcku? Napíšeš to nie úplne. Ale teda ja toto nejak neriešim, lebo tak keď chce ten fanúšik odísť k niekomu inému, tak choď si. Vedie, že ja ťa držať nebudem. A můžu vědět, kolik třeba stojí takové členství toho řádového fanouška? Abych měla představu, ne, že kolik vyděláváš, ale bych měla představu, jestli bych si třeba mohla dovolit platit 3 takové
kamarádky, jako si ty, třeba jednu brunetu, blondýnu a jednu zrsku, anebo jestli právě bych radši přebíhala od do, jak je to nákladné? To závisí, koho chceš sledovať. Ono to, tie dievčatá si to tam môžu nastaviť, jak chcú. Tam je to od $3 až do 50 alebo 30. Tuším, to vstupné, nie som si teraz tou hornou hranicou istá. Ale ja to mám napríklad za $10 na mesiac. Takže to je taká stredná cesta, podľa mňa na slovensko-československý trh. Už som sa akože tak aj rozmýšľala, či to dvihnem na nejakú inú sumu, ale nejak som vždy sa vrátila späť na tých 10, lebo mi to príde proste... To, čo dostaneš za tie peňažky, je podľa mňa adekvátne, aj keď niekedy možno, že až viacej ako adekvátne. Podľa toho, čo som zistila v poslednej dobe, čo ľudia pridávajú na tú svoju plochu. Takže ja sa na to pozerám tak, že keď už človek minie tie svoje peniažky, tak aby odo mňa dostal kvalitný content. Tak aj tie sumy mám tak prispôsobené tomu. Ale tento mesačné väčšinou majú, že 12, 10, 12, 15 sú také priemerné. Môžeš vychytať zľavičku. Jo, já si někdy všímám, že tam dáváš nějakou troječku třeba na Instagram, že tam je asi nějaká sleva třeba $3, že jo? Áno, také rychlovky. Takové rychlovky. A za tu rychlovku získám to měsíční členství, nebo je to nějaký balíček extra nějakých fotek? To je fotek? to mesačné členstvo. A pak, když ten člověk si s tebou píše, tak za to jsou nějaké penízky navíc, nebo je to... To písanie majú tí ľudia v podstate v cene toho predplatného. Navyše už sú potom fotky, videá alebo nejaké hodnotenia a podobné ďalšie všetky extra veci. Hodnocení. To znamená... Dobrá, takže hodnocení na OnlyFans. To máme tady další téma. Já jsem tušila, že to tak je, ale nechtěla jsem si to morálně připustit, tak teď už jsme u toho. Když to dělá Matouš Kaluba, tak proč bys to nedělala ty? To že jo? No. To som nevedela, to je novinka. Ale teda jako muž pro muže, jo? Fú, mám konkurenciu. Máš konkurenci. Takže ten pán ti pošle fotku svého přirození a ty mu začneš popisovat, jak béda trávníček v pořadu o zahradnictví. Záleží. Tam sú akože rôzne stupne kategórie, ktoré sú rôzne ocenené. A môže to byť len čisto známka aj v škole od 1 do 10 alebo od 1 do 5. Čo si o ňom myslíš? Môže to byť textové hodnotenie, čo si o ňom myslíš? Slohová práce áno, o dĺžka, hrúbka, výška, zakrivenie, hoci čo si proste predstavíš. Barva. Presne tak. Hej. Alebo to môže byť hlasovkou, vlastne to isté, alebo videom, alebo potom video hore bez. To je, že extra. Ty vole, ne. Pardon, tyjo, ne. No. To je jedna z Počkej, toto si věcí. musíme vrátit a zrekapitulovat to, protože tady tohle jako je fakt brutální. Muž ti pošle fotku svého přirození. A jsou tedy kategorie, které jsou asi jinak finančně ohodnocené pro tebe. Jak to přirození ohodnotíš? Jakým stylem? Takže za prvé číslo. 1 až 10. Áno. Dobrá. Za druhé? Text. Slohová práce. Slohová práce o pánském přirození. Presne tak. 3. Je hlasovka. Dobře. Potom máš video klasické. Video, kdy jsi normálně jako oblečená, řekneš, tady vidím to přirození a tak bych o něm řekla to a to. A posledné je video hore bez. To je, že extra. Takže si tam bez podprsenky a mluvíš o něm. Dobrá. To máš asi hodně práce. Áno. Ty jo. Neviem, či toľko, čo Matúš Kaluba, ale teda áno. Wow. Dobrá. Tak, když dáváš to číslo, tak stejně nikdy nemůžeš poslat nějaké nízké číslo. Závisí, lebo niektorí sú takí, že ti dopredu napíšu, že čo od toho ako keby očakávať. Alebo že chcú byť ponížení, alebo že chcú, aby si bol... Alebo chcú, aby si bola úprimná. A potom sú takí, ktorí chcú, ja neviem, zlepšiť deň, tak proste napíšu, že 8. Ale vlastne je to 2. Jej. No, takže tam záleží od toho, čo ten človek od teba požaduje, čo si napíše. Prípadne sa ja zvyknem aj pýtať, alebo teda ani nie, že pýtať, ale oznámim, že vždy pri tých hodnoteniach som úprimná. Takže to hodnotenie, ktoré dostane, je môj osobný, subjektívny, úprimný názor, jak proste to beriem. Dobrá.
každá práce si žádá nějaké vzdělání, nějakou připravenost na to. Takže jak ses připravovala na to, aby si mohla hodnotit? Tak chodila som 3 roky na vysokú školu kvôli tomu a nie, vieš čo, ja som toto začala robiť ako keby tak dosť neskoro, že som sa tomu štítila dlho. Pretože naozaj uvidíš všeličo v tom živote. Teraz už to beriem tak s humorom a teraz ma to práve že strašne baví, pretože ma baví. Si proste robím takú galériu v hlave, vieš, že čo vlastne v hlave. Neukladám si to, lebo to je nezákonné, ale teda... Galerii těch... Áno, že si to tak zbieram a si to tak porovnávam a zistujem, čo vlastne v tom svete všetko existuje, akí sú rôzni tí ľudia. Ty bys mohla byť doktor nejaký. Ja si tiež myslím. Urolog nebo nejaký dermatovenerolog, tyjo. Obriezky začnem robiť. Jej. Takže máš v hlavě nějakou galerii, ve které prostě víš, jak to ti pánové tam dole mají. Odhadem, kolik jsi v životě viděla pánských přirození? To nespočítam. Strašne veľa. Strašně hodně. Dobře. A když jste doma s manželem sami, máte nějaký hezký den a máte jít do postele, to musí být strašně těžký myslet jenom na toho svého chlapa, ne? Ne? Ja to vypúšťam. Akože pre mňa je to práca, takže ja to viem veľmi ľahúčko oddeliť od toho, čo sa deje doma a čo sa deje proste, keď mám zapnutý OnlyFans. Takže ja to neberiem tak nejako, že teraz mi 4 poslali svoj pen a ja proste myslím celú noc na to, nespím kvôli tomu, zajtra si balím kabelku a idem ich navštíviť. Že toto sa mi neodohráva. Takhle som to nemyslela, takže ja keď doma pozerám na ten svoj, tak to je ten môj, ktorý mi nevyhovuje. Jasně. Mně se páči, to je to 10 tak jako, 10, víš? Jo, aby to nebylo tak jako, že jsi jako unavená, chápeš? Jako v práci párky, doma párky. Ne. Tak to jsem teda ráda. To Marek musí být rád. Taky. Ano. Stává se ti na ulici, když tě lidi třeba potkají, že tě jako poznávají a ne? A to je možná dobře, ne? Ja neviem, či tak strašne rozdielne vyzerám, akože keď ma niekto stretne na ulici voči tomu internetu a chodím ako bezdomovec, takže to je možno to. Mne sa skôr stáva to, že ma stretnú na ulici a potom mi píšu, že ma videli v obchode, alebo že ma videli tam a báli sa prísť. Alebo ja si myslím, že častokrát vieš, že keď ideš nakupovať s frajerkou, tak ten chlap za mnou asi nepríde. Jasne. No, takže skôr toto sa mi stáva, alebo že videli ma, že som proste prešla na aute okolo, alebo niečo. Jo. No a když tvoříš ten content, tak co je ti třeba inspirací? Sleduješ lidi se zahraničí, nebo prostě o tom přemýšlíš? Protože jako z druhé strany je to taky umělecká branže, že? Ja sledujem či už na OnlyFans, alebo niekde inde aj od nás, zo Slovenska, Česka, nejaké dievčatá, aj zo zahraničia nejaké dievčatá, čo sa mi páčia, či už kontentom, alebo jak vyzerajú, alebo na inšpiráciu. A podľa toho, alebo teda si toho vyhľadávam na špecifických stránkach, keď už neviem kudy kam. A jaký je podľa tebe rozdiel mezi OnlyFans a pornoprúmyslem? Ťažko povedať. Ja si myslím, že na tom OnlyFans máš väčšiu voľnosť si vybrať, do akej miery a čo budeš robiť, než v tom pornopriemysle. A neviem, ako je to v dnešnej dobe, akože v tom, ja sa vôbec do tohto nevyznám. Viem, že kedysi to proste bolo, že došiel si tam, dostal si výplatu za danú scénu, ktorú ti pridelili, bez toho, aby si tam odmakal. Presne tak, dostal si výplatu a išiel si domov spokojne s pár korunkami, kdežto vlastne na OnlyFans na tom zarábaš non-stop stále do kolečka, sú to všetko tvoje peniaze a nie peniaze niekoho cudzieho a ešte si vlastne aj povieš, či tú scénu chceš alebo nechceš robiť. Takže podľa mňa to poskytuje takú voľnosť všetkým tým modelkám, no nie sme modelky, tým kreátorom, tam robiť veci do takej miery, ktorá im je komfortná a s ktorou sa stotožňujú, že keď chceš ukázať kozy, tak ukážeš kozy, keď nechceš, neukážeš, keď chceš točiť videá, točíš, keď nechceš, nemusíš, že každý si tam naozaj vie nájsť nejakú tú svoju sféru, tých svojich fanúšikov, tú základňu a zarábať na tom. Takže podľa mňa to je taký veľký rozdiel. No, je to velký asi rozdíl v tomhle tom, protože v pornoprůmyslu si nějaká jako
hvězda lidí, co tam klikají na ty videa a ty si vlastně buduješ komunitu, kde komunikuješ sama za sebe, že? Ty máš jako Marka, ale předpokládám, že tam za tebe neodepisují žádných 10 cizích lidí. Ne, vůbec. No. Já si robím všetko sama. Jo. Akorát možná ti kluci, co tě pak sledujou, hledají takovou dokonalou slečnu do života. Ideálně, aby tak vypadala jako ty a ještě jim uvařila. Já nevarím. Nevaříš, aha. Takže smola. No, to nevadí, představivost. Hej. A pak to dopadne tak, že chudáci budou sami a navždy na tvojem OnlyFans, no. Nevadí. Nevadí vůbec. A máš nějaký sen, co by si chtěla v životě splnit? Asi ani nie. Akože nemám nič také, čo by som vyslovene chcela, že toto je moja cieľová rovinka, tu chcem skončiť. Ja si dám také malinké mýtniky, že dožiť sa zajtrajška, podobné veci. Ale my si to tak nejak spolu plníme postupne, že čo nás napadne, že chceme dom. Jasne. Tak ideme proste na druhý deň spraviť všetko preto, aby sme ten dom mali. Chcem nejaké auto, tak sa podľa toho riadím. Že také malinké krôčiky. Jo, takže vlastně obětuješ to tomu vztahu. Ty jsi nedá se říct, že to žijete ve dvou. To je taky důležité uvědomění. A člověk by to vůbec nečekal, že mu to řekne takhle prostě slečna nebo paní z OnlyFans. Je to fakt zajímavé, ten život. A co Clash of the Stars? Pomohl ti v té kariéře? Určitě ano. Já vím, že svého času, když jste obě dvě ukázali ty prsa, že jste lítali snad po celém světě, takže asi i nějaké zahraniční fanoušky ti to dalo? Určitě ano. Ja mám v podstate Twitter, mi vybuchol presne na tomto a tam mám možno 50% zahraničných ľudí len vďaka tomu jednému dňu, tomu jednému videu, ktoré obletelo vlastne celý svet, takže to mi pomohlo veľmi veľa, aj sa teda snažím toho držať a Instagramu mi Clash tiež veľmi pomohol. Ja som si pomohla potom akože k Shadowbanu, ale pomohlo to určite veľa, lebo to bolo niečo nové a niečo zaujímavé, čo tí ľudia proste nečakali, takže si myslím, že aj takéto nápady niekedy sú super. Jsou super. A tak z toho Shadowbanu si venku, ne? Tak 50-50. No, on to vždycky... S tím Instagramem je to také, je bohužel. Je to takové, je to zrovna... Není to úplně spolehlivá platforma, co si budeme povídat. A Dori, co jsi dělala předtím, než přišlo OnlyFans? Předpokládám, když přišlo OnlyFans, tak si začala vydělávat takové boby, že už se ti ani nechtělo jít někde do normální práce. Což respektuju. Tak co to bylo? Ja som robila office manažérku v právnických firmách predtým. A ty máš vysokou školu? Mám bakalára. Bakaláře. Aha. A... No. Co na to říkají bývalí kolegové? Nekomunikujem s nimi, takže neviem. Aha. Ale ja som to robila, keď som ešte chodila do tej roboty, že prvé 2 roky som prelínala jedno a druhé. Kým som dala výpoveď. A ti šéfové o tom věděli? Ne. Ne? Aha. Takže předtím jsi byla v sukni a v nějakém kostýmku office manažerka a pomáhala tam lidem a pak si přišla domů a kostýmku. Ty jo. Tak to je hodně velký bizárek. Ale sama si podala výpověď, než prostě něco stihlo bouchnout. Áno. Jasně. No a manžela si potkala kde? Manžela, to už bolo strašne dávno, my sme spolu strašne dlho. My sme sa stretli v podstate v dedine, odkiaľ pochádzam, takže... A teď žijete v Bratislavě. Dobrá. Zajímavé příběhy. Ty si nedávno podstoupila nové prsa, řekněme. Ano. Prostě šla si na ně. Konzultovali jsme to spolu, protože já na ně musela nedávno taky, ještě to není ani rok, ale já jsem na ně teda nešla dobrovolně, protože jsem musela, ale ty si šla vyrobit nové. Takže proč? Ja som chcela zmeniť to, ako vyzerajú. Ja som predtým mala vlastne jednak aj menšie, ale mala som vlastne ergonomické, čiže vyzerali jak prirodzené. Jo, že ti to jde dolů, no. Presne tak. No a ja som proste došla za doktorom, že chcem, aby vyzerali proste tu hore plno, tak. Tak som mu povedala, že chcem, aby vyzerali. Takže sme jednak museli ísť do väčších a jednak do úplne iného typu.
A mám nové kozy. A máš nové kozy? Mhm. Jo, my jsme to spolu probírali. Já teda vím, že ty máš 765 a já mám 650. Kdyby někdo zvažoval plastickou operaci, tak tady můžete teda vidět rozdíl. S tím, že já mám 65 cm pod hrudníkem, což je docela málo, a ty máš 75, takže o 10 cm víc, což je taková normální velikost. Jako já si myslím, že se to povedlo, že to vypadá dobře. Myslím těž. A tvůj názor na rekonvalescenci po plastické operaci, jestli teď je nějaký divák, že by třeba zvažoval, bát se toho, nebát? Ja si myslím, že nebať. Ono, tí doktori v dnešnej dobe vedia veľmi dobre, čo robiť. Keď si človek vyberie kvalitnú kliniku, tak je to úplne v pohode zvládnutelné a za týždeň človek ani nevie, že tam bol. Jasně. No, já si to taky myslím, jakože ta operace jako taková je úplně v pohodě, jenom by si lidi měli uvědomit, že jednou už v životě máš prostě cizí předmět v těle a musí se k němu tak chovat, takže třeba co se týká sportu, tak je to prostě jiné. Co si budeme povídat, lehneš si pohodlně do písku na pláži? Ne. Nelehneš. Už vždycky máš takový balón. Hrabeš jamky. Ano, ano, nebo prostě hrabeš jamky a při našem štěstí blondýn máš s sebou vždycky někoho, kdo ti ty jamky rád vyhrabe. Takže tímhle bych ukončila náš podcast. Moc ti děkuji, že jsi přijala pozvání a ještě mi na závěr vzkáž něco fanouškům. Fú, to si mi dala ťažkú úlohu, ale teda ja ti ďakujem veľmi pekne za pozvanie a chcela by som fanúšikom asi odkázať to, nech sa neberú tak strašne vážne a nech si užívajú svoj život. Ano, žijte život naplno a mějte se krásně. Děkujeme, toto byla Peťka na OnlyFans Instagramu Inket Dory a já se budu těšit zase příště. Pa, pa.